Ide, siedi? Moment, musím zistiť, ako ich zapína. Sme na mieste. A ešte treba dole zaprať. Ideme sa maskérovať. Kde je Pavel, čo? Sme kde? Šali? Šala? Šale. Šala. Dobre. Dobre, tu sa točí film. Šala, dom na hradby. To je to zvítanie, zvítanie musíme. Ja, taký ste vykrásny. Čau. Krásne sa na to aj čau. Ja, Zuzano. To dobre striháme, ne? No čo, hotovo? Ešte nie. Ešte musíme takú hodinku a pol až dve. Toto je pani režisérka. To je pani režisérka Zuzana Smatanová. Toto je moja obľúbená spevačka Mariana Černosolčanská. Pozri, aký mi vlasy narastli. Krásne. No to nerob. Koľko sa neumývali? Fakt? Normálne šampónom, ne? Ďalšie štádium účesu o chvíľu. Vidím si na končeky. Mala by si ich trošku ale postrihnúť, lebo sú... Trošku ich mám rozštepené na konci však. Tak som si ich neumývala asi. Nikdy. Iba vyčesávaš. Ja iba vyčesávam. Variantka, že urobím tenšie toho, vieš. Kabáčik, hen nejaký. Toto von? Áno, áno. Rúči kabáč. Je to také akože hodne testné. Ale nie. Paráda. A tuto Fakt? ja som dala nejaký taký opasok. Na to tak trošku. Krásne. Takže to sice sa nevidím, ale... Ale kedy si malo to oblečenie, čo si nosil? Malo, že? Čo, ideme? Tak poďme, pripravme sa. A kamera. Beží? Ježko beží? Akcia. Stop. Dobre, ďakujem. Teraz, Zuzka, ti dám trošku väčšiu slobodu v tom pohybe. Stále sa musíš hýbať. Čo si neodpovedal, že rýchlo to zaujímavé. A to je Ale môžeš vlastne sa... Dobre, ešte si taká dobrá návod. Mi to veľmi páči. Ľubová, ja to poviem. Byť šťastný a zmierený, po sklamaní sa zdá byť návrat ťažší, zas krehký a tak dôverný a cítiť teplo z našich duší, z našich duší. Normálne sa zošukni po stene. Tak, ako to bežne robívaš. No, to bolo. Toto bolo pekné. To bolo pekné. Dobre, Aj s tou takto rukou mi na rozpráv. Miško, na toto mi ťa tu Tak potrebuje. poď. Akcia. Stop. Veľmi pekná. No. Poď ešte, poď do tvojej dodávaš. Toto máš? Toto máš? Ale už mi museli meniť peniaze. Neviem, 26. čiže teraz od pondelka o týždeň my sme to s Ondrom Dobre. Ďakujem. A v tom... Zuzka, troška doprava. Nedávali mi, no je točné. Pretrhnuté putá, sme výčitkami porezaní. Už nevládzem za nás vinu niesť, bez dotykov a odpúšťaní. Akcia. Stop. Pekná. Akcia. Nemám, ale ja mám zase takéto. Reťazku ja mám. Aj rýchlejšie sme stihli, nie? A rýchlejšie, ako sme plánovali. Budem sa odstrojiť. Počúvajte, mali by Ešte sme ti si to dám na tohle. zase. Protože si bola...